Každý by mal mať právo na riadny súd a každý by mal dostať priestor na obhajobu. A mne, progresivistický agent Martin Truchly, toto právo odoprel. A potvrdil to aj krajský súd. A potvrdil to takým spôsobom, že keď som si čítal to rozhodnutie krajského súdu, tak až nevedeli uveriť, že čo to je za bizarné rozhodnutie mestského súdu. Že ako je vôbec možné, že takéto niečo vydali. Že to nedáva absolútne žiadny zmysel. Že niekto si tu urobí nejaké jemne kritické video a vy na neho použijete ten najtvrdší, najinvazívnejší prostriedok, aký v civilnom práve máme. Vyslovene tam svojou rečou napísali, že Martin Truchly sa musel asi zblázniť. Že tomu rozhodnutiu chýba akákoľvek logika. A potom je možno na mieste otázka, že keď sudca takto svojvoľne rozhodne, keď sudca niekomu napadne jeho základné ľudské práva, že či ho za to čaká nejaká sankcia. A odpoveď je, že nie. Sudcu nečaká absolútne žiadny trest. Ani len najmenší. Ani len zníženie platu na 2 mesiace. Sudca, keď rozhodne nezákonne, keď aj vyšší súd povie, že to rozhodnutie je absolútne neadekvátne, tak ten sudca za to nenesie absolútne žiadne následky. A toto je môj problém. Sudcovia a prokurátori ničia životy, ale nenesú za to absolútne žiadnu zodpovednosť.